V histórii podvodov pri verejnom obstarávaní na čestnom mieste je na Slovensku kauza Horné plachtince. Určite si všetci pamätáte, úplne neznáma, čerstvo založená firma urobila verejné obstarávanie na rôzne poradenské služby za stovky miliónov eur. Počas procesu obstarávania sa k tomu pripojilo aj ministerstvo vnútra, pána Kaliňáka, a uzatvorilo zmluvy s viacerými advokátskymi kanceláriami, okrem iného aj so spoločnosťou AKMG z Banskej Bystrice, s predpokladaným limitom 10 miliónov eur. Dnešná ministerka spravodlivosti pani Žitňanská, ktorá bola vtedy v opozícii, o obstarávaní povedala, že, citujem, bolo absolútne zavádzajúce, boli porušené všetky princípy verejného obstarávania, a dokonca toto verejné obstarávanie nazvala nastenkovým tendrom číslo 2. Po dlhom otáľaní pán minister Kaliňák zmluvu zrušil, ale v novom verejnom obstarávaní si vybral tú istú firmu a ministerstvo s ňou uzavrelo rámcovú zmluvu už nie s limitom 10 miliónov eur, ale 40 miliónov eur. A túto rámcovú zmluvu ministerstva vnútra teraz využívajú ďalšie iné ministerstva, ktoré uzatvárajú s ňou realizačné zmluvy. Ministerstvo dopravy uzatvorilo s právnou kanceláriou AKMG zmluvy spolu na 6,8 milióna eur. Tieto zmluvy preveroval najvyšší kontrolný úrad a ešte koncom roka 2017 zverejnil a zistil, že externej advokátskej kancelárii Zaplatilo ministerstvo za dva roky viac než dvojnásobok nákladov na platy celého právneho odboru ministerstva. Takisto najvyšší kontrolný úrad upozornil, že náklady na právne služby na ministerstve dopravy sa od roku 2013 zvýšili o takmer 1783 kým v roku 2013 náklady na externé právne služby boli 51 tisíc eur, v roku 2016 narastli na 917 tisíc eur a ešte uzatvárali aj ďalšie dodatky, o ktorých budem hovoriť. 100 tisíce eur zaplatilo ministerstvo dopravy advokátskej kancelárii za analýzy, ktoré najvyšší kontrolný úrad priamo v protokole spochybňuje hovorí napríklad o právnej analýze, ktorá len potvrdzovala už predtým prijatý balíček opatrení v osobnej železničnej doprave. Čiže ministerstvo dopravy prijalo nejaké opatrenia a až potom vy následne vypracovalo nejakú právnu analýzu, čo je absurdné. Čo je však horšie, podobne ako v kauze Bžan, aj tu majú advokáti okrem tarifnej odmeny, ktorá je vyše 100 eur z DPH na hodinu, nárok na podielovú odmenu z hodnoty sporu. Kým u Bžana táto podielová odmena bola 11 tak v rámcovej zmluve ministerstva vnútra bola stanovená odmena na 20 z hodnoty sporu. Pritom, keď sa pozrieme na tie realizačné zmluvy a na spory, ktoré jednotlivé ministerstva vedú, v tomto prípade ministerstvo dopravy, tak vôbec nejde o malé sumy. Doteraz išlo o spory v hodnote 15 miliónov eur, no tri dni pred Vianocami ministerstvo dopravy pridalo ďalšie dlhoročné spory v hodnote takmer 43 miliónov eur. Spolu ide teda o spory v hodnote 58 miliónov eur, ktoré majú podielovú odmenu. To znamená, že hovoríme o odmene pre advokáta vo výške niekoľko miliónov eur. Tieto čísla vychádzajú z výšky odmeny podľa rámcovej zmluvy. Ministerstvo dopravy v rozpore so zákonom nezverejnilo prílohy, o tom bude hovoriť môj kolega Gábor Grendel, napriek tomu, že ide o porušenie zákona. Ešte zaujímavejšia skutočnosť je, že pred týždňom, v pondelok 15.1. k tej istej zmluve Ministerstvo dopravy uzavrelo ďalší dodatok ktorým zvýšilo finančný limit z pôvodného 1,7 milióna eur bez DPH na 2,6 milióna eur bez DPH. Napriek upozorneniam a odporúčaniam Najvyššieho kontrolného úradu, dodatkom pred Vianocami zverili tejto firme množstvo ďalšej agendy a zároveň o milión ďalším dodatkom navýšili finančný limit, čím spoločnosti umožňujú ešte ďalšie príjmy zo štátnych peňazí. A pritom aj v decembri, aj v januári im bol už známy protokol NKU, aj upozornenie NKU, kde ich vyzývali priamo, aby nevyužívali služby externých právnikov. Takéto konanie pokladáme za škandálozne, nezodpovedné a veľmi pochybné z hľadiska transparentnosti, ale predovšetkým hospodárneho využívania peniazy štátu. A vyzývame ministra dopravy, aby informoval akým spôsobom ministerstvo reflektuje zistenia NKU, aké opatrenia prijalo, prečo nezverejnilo prílohy. A takisto vyzývame pani ministerku Žitňanskú, ktorá pri obrovskej kauze Bžán sľúbila, že pripraví balíček opatrení na využívanie právnych služieb. Doteraz tak pani ministerka neurobila. Ministri z jej vlastnej strany situáciu zneužívajú a žiadame pani ministerku, aby tomu zamedzila, predstavila opatrenia, aby sa prípad Bžán už nikdy neopakoval. Hoci ministerstvo dopravy nezverejnilo mnohé kľúčové informácie, ktoré sú obsiahnuté v tých dodatkoch, na základe informácií z protokolu NKU sme vypočítali, že ak by advokát na základe tejto zmluvy pre ministerstvo dopravy pracoval štandardný mesačný štandardnú mesačnú prácu, to znamená 8 hodín denne, 20, povedzme 21 pracovných dní pri dlhšom mesiaci, tak si mesačne zarobí 15 792 eur, čo je, vidíte, koľko násobok v porovnaní s zamestnancami na právnom oddelení ministerstva dopravy alebo v porovnaní s premiérom Ficom. Keď sme pôsobili na ministerstvo vnútra s Danielom Lipšicom počas vlády Vety Radičovej, tak sme radili teóriu, že externé právne služby sú v poriadku v prípade komplikovaných správnych sporov, pretože zamestnanci na právnych oddeleniach ministerstiev majú svoju bežnú agendu, aj legislatívnu činnosť a tak ďalej, čiže nemajú odbornú ani časovú kapacitu venovať sa komplikovaným právnym sporom. Ale dávať advokátom naozaj posudzovať úplne bežnú agendu, pripravovať zákony a podobne, ako sa to momentálne deje na ministerstvách, to je, to je mrhanie peniazmi. Potom môžeme tie ministerstva zrušiť a naozaj outsourcovať všetky činnosti ministerstiev. Len to bude stáť niekoľkonásobne viac, čo je absolútne nepriateľné z hľadiska narábania s verejnými financiami. A nehovoríme to len my v opozícii. Hovorí to aj už spomínaný protokol Najvyššieho kontrolného úradu z ktorého citujem. V záujme hospodárneho a efektívneho využívania verejných finančných prostriedkov NKU navrhuje obmedziť využívanie externých právnych služieb len v najkomplikovanejších prípadoch a sústrediť sa na využívanie vlastných zamestnancov. To je citát z protokoly NKU. Takisto NKU v tomto protokole upozorňuje, ministerstvo, že nesplnilo povinnosť zverejniť zmluvu v kompletnom znení vrátane príloh, ktoré obsahujú informácie o odmene advokáta. Ďalšia čerešnička k tomu, my sme sa to snažili zistiť prostredníctvom žiadosti na základe zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Táto žiadosť bola odoslaná 10. januára. Viete že podľa zákona je 8dňová lehota, ktorá sa dá predlžiť. Do dnešného dňa máme do dnešného dňa nemáme ani odpoveď, ani informáciu o predlžení lehoty z 8 na 30 dní. Ako už spomínala Veronika Remišová, vyzývame ministra, aby vysvetlil postoj svojho rezortu, aby vysvetlil, akým spôsobom, aké opatrenia chce prijať. A upozorňujeme aj na to, že sa na to budeme pýtať aj verejne, aj na pôde Národnej rady budeme navrhovať uznesenia dovtedy, kým sa k týmto informáciám nedostaneme. Dosť bolo prípadov, ako bol prípad Bžán. Keď tá kauza sa prevalila, vláda sa tvárila, že odmena sa ide rušiť a už sa to nikdy nezopakuje. A tu vidíme, že to riziko, že sa to potichu opakuje do kolečka, do kola, je tu stále veľmi vysoké.